ísť za nej. Keď si kúpite motorku, tak je ten život sviežejší, všetko. Čiže tak. Dobre, dáme si kolečko okolo dediny a skončíme vlog. Neviem, aký majú ľudia dôvod sa v kuse na mňa čudovať. No zase nie som najstarší. A motorka není najdrahšia. Ale neviem no. Napríklad v 80 až 90 rokoch toto bolo normálka, že ste mali babetu a chodili ste sa voziť. Nemusí dať ešte spraviť, lebo zadné kolesko, čo má reťaz na starosti, tak je dopúkané. Potom tachometer nejde, čiže môže sa kým koľko idem. Dobrze. Hita bola starostka, čiže tak. Takže bolo na videu vidieť. Pohode. Čo bude? Je to v podstate babeta 210. Dobre. To bude pre dnešné video všetko a pre dnešný vlog. A zase ideme lúčiť, čiže čus.